Všetkých vás tu srdečne vítam na 3. ročníku Autokont Techfora. Šírka nášho portfólia a to, na aké všetky segmenty zákazníkov sme chceli pôsobiť, bola tak obrovská, že sme si uvedomili, že pravdepodobne budeme úspešnejší, ak rozdelíme tú firmu na firmu, ktorá sa bude venovať enterprise zákazníkom a enterprise produktom a časti, ktorá sa bude venovať práve spotrebiteľovi primárne a produktom, ktoré spotrebitelia potrebujú. Cloud computing is the next electricity. Is enabling these business models. Is an enabler for doing something new, very fast and very cheap. Po tých minulých 2 ročníkoch, kedy si myslím, že sme nasadili dosť vysokú latku, tak zdá sa, že tento rok prekoná aj tie predchádzajúce 2. Autokont pro nás je jak v Čechách, tak tady na Slovensku jeden z klíčových partnerů. Fakt jeden z těch nejdůležitějších, protože Autokont zkrátka ví, tak jako ví. HP Sprout je nový segment, ktorý HP uviedlo. Tento rok sa 150 miliárd tlačených strán zmení do digitálnej formy. Dnes už viac ako 50% firiem nenakupuje zariadenia, ale kupuje ich formou služby. Tak, akým spôsobom sa vyvíjal a menil IT trh, je veľmi dôležité, aby sme aj my ako firmy sa dokázali dostatočne rýchlo transformovať a to je ten jediný spôsob, ako do budúcna prežiť. My impression is that there is a very good sample of customers here, smaller customers, government customers, bigger customers and all across Slovakia, so this is what I like a lot. And what I hear is a lot of talking about cloud and the partners and companies offering solutions and customers are actively listen, so I have really good impression about that. Minulý rok som vynechal, čo veľmi ľutujem už teraz, pred 2 rokmi som tu bol a musím povedať, že je tu obrovský pokrok. Peťo Trajnen proste spravil z tejto akcie niečo, čo je jedinečné na slovenskom IT trhu. Internet of Things, Big Data, Cloud Computing. Je tu kopec známych ľudí, či zo strany zákazníkov alebo obchodných partnerov a ja vnímam Autokont takú jednu veľkú rodinu, takže pomaly domácka atmosféra, naozaj super. To, že sme kúpili MC, ako keby iba zapadá do celej tej mozaiky, že chceme byť naozaj end-to-end providerom. Partnerstvo, akčnosť a inovácie. Lesníci napriek tomu, že sú konzervatívna firma, nemajú problém pracovať s modernou technikou, doba sa dynamizuje, sú nároky na vyšší tok dát a do toho zapadajú aj lesníci, takže napriek konzervatívnym postupom sa musia prispôsobiť dobe. V roku 2020 očakávame pripojených 8 miliárd ľudí, 200 miliárd zariadení pripojených k internetu, všetko bude digitálne. Kladieme dôraz na 2 veci, čo sa týka Autokont Techfora. Jedna vec je účasť, pretože bez správnej účasti alebo teda nejakej fakt významnej účasti zo strany zákazníkov by to nedávalo význam. A druhá vec, na ktorú dávame veľkú váhu, je odborná úroveň celej akcie. Takže je to tak, ako dneska spomenul technický riaditeľ náš Peťo Trajlinek, že vlastne my už v zásade dnes začíname pripravovať veci na ďalší rok a ono potom to asi na tej úrovni aj cítiť. No, ja si myslím, že dnešné stretnutie je veľmi vydarené. Som tu už 3-krát, je to 3. ročník a po odbornej stránke to rastie, má nám čo povedať. Ja len blahoželám organizátorom, že sú schopní v terajšej dobe takéto podujatie zorganizovať.